Mám to s tebou zpívat, je to lepší? Vy to ty to radši zpívaj, já budu brnkat. Dobre. 3, 4, 5 nám spadla, 5 nám spadla, ktože nám nezabudol si. Ja ti, Kiko. Ja to stále sa stále vrúšať. Ja ti kopnem, keď máš zmeniť, dobre? Áno? Tak 3, 4. Počkaj. Dobre. 3, 4. 5 nám spadla, 5 nám spadla, ktože nám ju opraví. Starý pes, ja není doma.